Tak čau, tu Ďuri a dneska som si pre teba pripravil, ako už bolo zmienené na Hero Hero, v príspevku postprodukciu hamburgeru. Vlastne je to fotografia, ktorá bola vytvorená pre festival chuti, ktorý bude čoskoro. No, každopádne vymýšľali sme spoločne nejaký koncept, tu nám môžeme aj ukázať nejaké moodboardy, hej, od čoho som sa nejak tak odrážal. Ale čo je dôležité proste, že je to celkovo nejaká skladačka. A dosť ľudí zaujímalo vlastne, ako takéto nejaké veci robiť, aký mám workflow, jak postupujem, jak sme aranžovali túto scénu, takže ten taký preprodukčný proces a celkovo, jak som to potom sprodukoval, povyrezával jednotlivé elementy, prvky, zlepil, vytieňoval, proste tam niekoľko postupov, aby to vyzeralo fakt real a poď sa na to pozrieť, jak to nejakým spôsobom funguje. Každopádne celá kompozícia je zložená z niekoľko fotiek, hej, keby som si ich tu takto mal nejak zvýrazniť, koľko fotiek sme urobili len na tento hamburger, tak je ich celkom nejakých 36 dohromady. Dôležité bolo urobiť ten úvodný vizuál, ktorý sme na niekoľkokrát aranžovali, čo sa týka vlastne hlavného hamburgeru, urobiť ako keby taký ten korpus so záverom, hej. Takže prvé, čo bolo vymyslieť nejaký setup celkovo na takýto štýl, malo to byť zase nejakom rustikálnom štýle, tmavšom, hej. Použili sme tu na beauty dish, na toto fotenie, aby nám to urobilo krásnu vinetáciu. Potreboval som naozaj, aby mi model vzadu a la kuchár zhasol, takže sme ho dali do čierneho outfitu. A použili nejaké doplnkové svetlá ešte v pozadí. Celé to bolo fotené zábleskovými svetlami, pretože som tam potreboval krásnu hĺbku, taký ostrosť. Vidíš proste, že ten hamburger samotný je naozaj krásne zaostrený, tá ruka sama o sebe, hej. Každopádne v pozadí už tá scéna je pekne rozostrená, je tam pekný bokeh. Keby som sa pozrel vlastne na nastavenie vlastne fotografie, ako som to fotil, tak je tam ISO 100 u zábleskov klasika. Dal som tam objektív 47 mm, cca 50 na túto kompozíciu. Clo na 5, hej, zase aby som mal dostatočne ostrý ten produkt samotný a čas 160. To je asi nejaké také základné nastavenie pre zábleskové svetla. A čo tu bola taká zaujímavosť, proste fotil som to niekoľkokrát, pretože napríklad sú tam niektoré suroviny, ktoré sú čerstvé, dajme tomu šalát alebo nejaké pivo, proste ono to vedlo, hej, takže ako bolo treba naozaj urobiť základ na skladaci tie trvácejšie suroviny, ktoré vydržia viacej. Až na záver sa vlastne skladali jednotlivé šaláty, ktoré proste rýchlo vednú. Dajme tomu proste to pivo, tá pena, hej, trošku sme ju dosolovali, aby rástla. Dá sa to postprodukčne urobiť, ale prečo to neurobiť hneď, keď je to možné. Každopádne skúšali sme tu na rôzne varianty, ako ten burger vôbec otočiť, hej, pre predstavivosť, aby sme vedeli, že kade bude asi nejakým vizuálom doprevádzaná tie jednotlivé zložky toho burgeru. Ja som si tu vlastne vytvoril nejakú takú kompozíciu akože C-čko, hej. Že v podstate ten burger mi vypadal najlepšie, keď bol trošku uklonený a do toho sme dali jednotlivé suroviny. Takže toto je len nejaká hlavná fotka, ktorá sa podarila. Do toho som tam urobil ešte viacej fotiek s nejakým dymom, aj koužom, aby som to mohol potom zase vymaskovať a ešte to trošku do tej fotografie pridať. Ať to má taký ten fresh nádych. Takže tam vzniklo niekoľko fotiek, ktoré som ja zlial do jednej kompozícii, do kompozície a vytvoril nejaký takýto mood. Takže to bola hlavná fotka. No, potom ďalšia vec, do pozadia sme dali vlastne nejakú čiernu dosku. Nechcel som dať bielu, hej, normálne sa to asi bežne fotí na bielom pozadí, ale keďže som chcel, aby mi tam ten bokeh a to pozadie bolo proste čierne, tak ako je celé v tej tmavej téme, ak bol aj ten kuchár čierne, nech to autentické, predsa to háča aj odrazy a jednotlivé suroviny, hej, je vidieť potom celkovo, keď sa to vyreže. Keby som tam mal biele pozadie, tak vidím nejaké také hrany a odrazy a nehodí sa to tam, hej. Takže je fakt dôležité myslieť na to, keď robíte takéto fotky, aby to pozadie proste korespondovalo s tým pozadím, ktoré tam vlastne bolo, hej. V tom prípade u mňa bol ten kuchár, ktorý bol na čiernom, mal teda čiernu zásteru. No a potom išlo fotenie samostatných surovín, hej. To sme urobili proste špilkami, čo fotka zase rôzne otočky, hej, z rôznych uhlov, aby som tam rôzne tiene, rôzne svetlá.
na vyrezávanie. Zase tak si to dávať, umiestňovať, aby tam zbytočne tú špilku nebolo úplne treba retušovať. Takže rôzne uhly spredu, zozadu sme skúšali, z boku, z hora, hej. Takže urobili sme vždycky z každej suroviny aspoň nejakých, dajme tomu 6 fotiek, aby bolo rôznych. Potom sme skúšali to meso, rôzne uhly, aké to hádže od lesky. Zase využili sme polarizačný filter, takže sme ten odles trošku i na tom mese proste zjemnili, aj na niektorých tých surovinách. No, takže takto nejak to vlastne vzniklo celé. Robili sme to špilkami za jazdy, je to najrýchlejšie proste tie suroviny takto prestriedať. Hej, vidíš, že rôzne ako uhly. Takže takto nejak to vypadá v Lightroome. Každopádne tieto fotky, už keď idem exportovať a dám to na výrez, tak si už celkovo nastavím podľa nejakej tejto hlavnej fotky nejaký filter. Samozrejme, hej, takže tento filter už tu mám, môžem pozrieť pred a po, hej. Takže tento filter potom aplikujem už na všetky aj ostatné fotky tých jednotlivých surovín. Hej, mám tam ten preset. Aby som to mal zjednotené s tým hlavným kľúčovým vizuálom a už keď sa to vyreže, tak už nemusím do toho toľko zasahovať a upravovať to. Každopádne, keď sa tam tie suroviny budú skladať, to uvidíme potom vo Photoshope, hej, v ktorom urobím vlastne následne ten edit a zlepím vlastne tie jednotlivé vrstvy dohromady. Bude treba ladiť ešte jednotlivé tiene surovín, pretože svetlo mi dopadá vlastne z predného horného rohu, je to nejaký rebrand nastavený pod nejakým 45 stupňovým uhlom. Keď sa pozriem fakt dole smerom, aby mi ten tieň vlastne, tu navidím ten tieň na tom prkienku, odkiaľ mi ide vlastne zdroj svetla. No a keď sa vkladáš samozrejme suroviny takto cez seba, tak tam budeš musieť pridávať jednotlivé tieň, aby to vypadalo realisticky. Nejde to len tak jednoducho, že suroviny človek naskladá a hatla, hej, hotovo. Vôbec to tak není, takže ja som fakt u jednotlivých surovín dorábal ešte tiene, jak sa jednotlivé veci cez seba prekrývali, hej, keď si človek pozrie a dá si ruku proste nejakým spôsobom, tak to hádže nejaký tieň. Takisto to je u tých surovín, hej. No. Takže takto som si všetky fotky vyexportoval, dal som to na výrez, takže zase niekoľko práce s vyrezávaním na jednotlivých surovín. Vybral som si už len tie dôležité, ktoré použijem, takže nakoniec ich bolo možno nejakých, keď sa tak pozriem, celkom export tých fotiek, no, tam nejakých 36 som dal na výrez. No, takže toto je asi nejaký taký ten nutný základ, ako si pripraviť tieto veci. Každopádne nejaký preset z tohoto vyexportujem na nejaké jedlo, aby ste mali na stiahnutie, aký som ja tu napoužil. Takže bude to zase v ďalšom príspevku na Hero Hero. Tak, zapnem si Photoshop. Otvorím si ten burger, momentík. Sem si na celú obrazovku, hej. Tu už je vidieť krásne jednotlivé vrstvy, jak to do seba zapadá, jak je to pekne vytieňované, hej, na tie rôzne detaily. Takže môžem niektoré tie vrstvy povypínať, hej, je tam celkovo niekoľko vrstiev. Ja to skúsim vypnúť, to je ešte nejaký originál fotka, hej, jak to vypadalo pred postprodukciou. Vidíš, že aj na tej pene ja som sa strašne vyhral aj s tou sklenkou, so všetkým, hej, celkovo ako pridal vinetáciu, trošku zhasol tú dosku. Takže bolo tam tej práce hodne s tým, nejak to dostať do takej lahodnej, takého vizuálu, proste tam bola tá chuť. Na druhú stranu táto fotka by mala fungovať i na výšku, i na šírku, hej, takže zadanie bolo jasne dané, že budú do toho pridávať texty, fonty, rôzne odkazy, boli to vlastne plakáty na Festival chuti, hej, takže ukážem tu na tiež do toho rovno, jak ten plakát vlastne vypadá. Dokonca nedávno sme videli niečo aj v autobuse, že Mocha Space všade, na sranda. Takže funguje to jednoducho, ja som si vlastne tieto vyrezané vrstvy tam pridával, tu vidím, že je kouš, hej, takže mám to tu pekne pomenované ako smoke, hej, môžem to povypínať. Tu nám mám niekde slaninu, hej, takže sú to v podstate všetko takéto levitujúce vrstvy, ktoré som si tam proste napasovával a ladil, aby to vizuálne vypadalo. Snažil som sa nechávať aj niekde aj medzery medzi tými jednotlivými surovinami,
zase pravidlo, jak učíme proste na workshopoch, je lepšie, keď sa prekrývajú cez seba tie suroviny, než sa dotýkajú, hej, nevypadá to pekne, hej, takže ako aj tú cibulu, keby som zasunul pod to, asi OK, ale vidím, že to nám má ešte nejaký tieň. Ale je lepšie, keď je proste trošku vzdialená, ale nech sa nedotýka, hej, dám si to ešte späť. Každopádne tu nám mám proste ešte jednotlivé vrstvy, hej, tu je to meso, mám tu nejaké tiene, hej, popridávané, vidíš z tohoto syra, hej. Takže fakt je dôležité toto, s týmto sa vyhrať. Každopádne som ešte hodne sa bavil s vyťahnutím svetlých tónov alebo s tmavením, hej. Napríklad tu na u piva, u hlavného vizuálu som hodne zosvetloval proste celkovo tú sklenku, aby to proste vykúklo z toho. Bol tam vlastne to logo, taký product placement, hej, Jižnej Moravy. Takže bolo treba to tam vyťahnuť oproti originálu, je to pivo proste. Dokonca pozerám, že som použil ešte iný pohár z inej fotky, hej, inú sklenku. Vravím, je to spojenie takých viacerých fotiek, ale keď sa pozrieš vlastne na ten edit a pred a po, tak ja som vlastne i tu na jednotlivé svetla a tiene ešte ladil lokálne. Takže celkovo to prekuklo, hej, rajčata, hej, šaláty a všetko, hej, celkovo je to krásne rozsvietené, pretože to jedlo má hrať tou chuťou. A to je už taký podľa mňa za mňa ako taký ten finálny edit. Dôležité je táto skladačka, ktorá je dôležitá a dobre navrstviť tieto jednotlivé veci, hej, aby boli krásne sa prekrývali, hej. A aby tam boli dobre podchytené tieto tiene na jednotlivých surovinách. Takže keď sa pozrie človek na ten zdrojak, tak naozaj ja som tam hodne pridával tie tiene. A bavil sa s tým, aj to tam je vizuálne naozaj vychytané, a aby to pôsobilo realisticky, však to je dôležité u týchto fotografií. Takže celá táto fotka je fakt len takáto zlepenina z jednotlivých častí. A čo by som k tomu ešte mohol takého dodať zaujímavého? No, jednotlivé suroviny som si tam importoval ako Smart Object, potom som si to dal zrasterizovať, aby som sa mohol hrať ešte so svetlami a tieňami nad jednotlivými zložkami. Každopádne, keď tak ukážem aspoň jednu vrstvu, jak som tu na niekde pridával tieň, aj napríklad u tohoto syra, aj, takže klasicky si vytvorím shadow, nejakú ďalšiu novú vrstvu. Vravím, že mám viacej, keďže vidím, že som tu nariešil aj rajče. A tu na vidím, že sa mi nejaká vec vypla. Každopádne tu nám musím ešte dať orezovú masku. Takto. Aby orezová maska, hlavný syr je cheddar. Keď sa pozriem a urobím selekciu, hej. Tak mám vybrané vlastne ten cheddar a na základe orezovej masky tam viem pridávať tiene a dokresľovať si rôzne farbičky. Aby mi to ladilo napríklad i s tým sírom, hej. Napríklad ten shadow, ktorý je na tom síre, vôbec nie je nejako tmavý. Vo tieňoch čierno-biele, ale je to normálne farebná vrstva. Väčšinou si zoberiem kapátkom nejakú tmavšiu časť toho síra a vymalujem si tento tieň a urobím ho prirodzene, ktorý mi ako tiahne z toho burgeru. Takže nejakým takýmto spôsobom orezových masiek, pozerám, že tu na sa mi to nejak vyplo, ani neviem prečo, ale musím to tam zapnúť, čo je dar. To je ten dip, hej. Nejakým takýmto spôsobom cez orezové masky, tak aby mi to, ten tieň naozaj bol len na tej danej surovine a nie na tej fotografii, robím takéto tieňovanie. Každopádne toto je akože jedna vec, ja mám rád, keď to mám oddelené v tých vrstvách. Ďalšia možnosť je to robiť práve tým štetcom, burnom vlastne, a vybrať si jednotlivú vrstvu, hej, tu mám, jak to mám Automatic Selection vybrané, hej, Auto Select, výberu, aby som si mohol klikať jednotlivými vrstvami, hej, takže to je ďalšia vec, pretože som ten cheddar potreboval zafarbiť, aby mal nejakú takú farbu originál, hej. Pretože teraz nemá takú úplne ako som chcel. Aha, každopádne tento sír cheddar my sme nafejkovali, preto není oranžový, ale je biely. Lebo sme nemali iný sír, tak sme použili nejaký čuvo v chladničke. Fotili sme to pred mesiacom, ja sa teraz rozpamätávam. Každopádne ja som si ho trošku nakoloroval, hej, aby vypadal jak cheddar.
Dal som tam vlastne krytie linear light a dal som tam nejaký color fill, dal som si na nejakú hnedu, hej, vidím, že tu asi toho farbujem ten sier, do akej farby potrebujem. A chytil som vlastne nejakú takú čedarovú farbu. No, každopádne takto, keď proste nemám nejaké súroviny, tak to vieme takto nafejkovať a je to celkom dobrý spôsob, jak zvládnuť fotku, keď nemám úplne všetko, čo potrebujem. Takže, hovorím, jak sú tie tiene robené u jednotlivých vecí, tak ja si to privydávam ručne do toho, do tej fotky. A snažím sa to vždycky urobiť tou orezovou maskou, aby to vypadalo realisticky. No. Každopádne táto postprodukcia celkovo mi zabrala tak nejaké 2,5 hodiny. A to nepočítam nejaká predpríprava, hej, tých fotiek jednotlivých, export a vyrezávanie, takže ako celkom náročná scéna. Samotný setup ako taký, kým sme to naaranžovali, pripravili u nás mockup space v kuchynke. Trval možno nejaké 2 hodiny, potom to svetlo do toho vychytať. Rekvizity, pripraviť suroviny, hej, takže ako toto je proste taká fotografia, ktorá ti úplne v kľude zabere i celý deň práce, hej. Takže tak, aby ľudia vedeli proste, ako to má hodnotu, pretože nemôžeme za tieto takéto fotky pýtať ako 5 korún, hej. Takže aj takéto špecialitky u nás v Mockup Space robíme, je to nejaká taká fotomanipulácia skladačky, hej, z niekoľkých vrstiev. Robí sa to proste vo Photoshope, v Lightroome toto už bohužiaľ neurobíš. A tak, za mňa to je asi tak nejak všetko, úplne nemá zmysel tu nazachádzať do detailov, aby ste to dopozerali. Ale kľudne zajdite si na Festival chuti a užite si takéto špecialitky. Tak čau a tešíme sa na ďalšie video, ktoré pre vás zase pripravujeme s našim tímom. A čau, pekný víkend, Ďuri. Ahoj.